Takže čaute ľudia, toto je moje ďalšie video, už tretie z top 3 fakty o našich animatronov zo Five Nights at Freddy's. A ako ďalšieho tu máme Chiku, takže kto je to Chika? Chika je vlastne, je to také kura. Tak prvý fakt, prečo má Chika vo Five Nights at Freddy's 2 iba furt tak ruky? Hovorí sa, že ich má buď priviazané alebo nejako zaseknuté. Vidíte, má ich tak furt rovno a furt ich tak má proste. Má ich nejako zaseknuté alebo ich má nejako priviazané. Fakt číslo 2. Hovorí sa, že Chika zabila Fungaja a to som už síce spomínal v mojom jednom fakte, ale to nevadí. Bolo tam počuť samozrejme zvučka Freddyho, bol tam aj Bonnie, myslím, ale nie, tam klepal niekto na dvere, ale to Foxy klepe na dvere. Bola tam počuť zvučka Freddyho a Chika išla zľava ako vždycky, takže ho zabila Fungaja Chika. Fakt číslo 3 je ten, že Chika je vlastne ak sa to volá, že Chika, hráči Five Nights at Freddy's jednotku a Bonnie, keď vám vstúpi do vášho ofisu, tak je tam tak krátko, ale keď tam kedy príde Chika, to sa nestáva tak často, že Chika chodí nejako k vám, tak keď tam proste príde Chika, tak ju iba tak ľahko neodženiete. Je to si naskriptované, ale ona je tam proste dlho, je tam strašne dlho tá Chika. Takže to bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike. Majte sa. Čaute.